Budeme spievať spoločnú pieseň číslo 185 Včera, dnes i na veky. Thank you.
Nebeský Otče, ďakujem Ti veľmi za naše deti. Ďakujem Ti za túto mladú generáciu. Ďakujem Ti za to, že si nám ich dal do zboru, že ich môžeme spoločne doma, ale aj na besiedke viesť k poznaniu Teba, poznaniu pravdy. Ja ťa veľmi prosím, aby si ich požehnal, aby si im dal, Pane, prežívať Tvoju blízkosť aj na tej besiedke, aby sa mohli učiť a rás poznaní Teba a premieňa ich srdiečka, aby mohli aj z nich sa vystať, Pane, Tvoje deti, synovia a dcery, ktorí budú horieť láskou k Tebe a k ľuďom okolo nich. V mene Ježiša Krista prosím. Amen. Tak dobré ráno, aj my sa tešíme, že tu môžeme byť. Ja som v tomto kostole bola asi trikrát, toto je asi tretíkrát, čo som tu. A keď sme tu to už nacvičovali, tak sa mi zdalo, že sme tu boli už tak 20-krát a nie 3-krát, takže sa tu asi rýchlo cítime ako doma, čo sa tešíme. A chcem nás všetkých tak pozvať do chvál. A som premýšľala, aj sa tak modlila, že či a čo povedať, alebo čo nepovedať. A vyznie to možno tak čudne, ale taká podstatná informácia mi prišla povedať, že ja som dnes veľmi premýšľala, čo si obujem, lebo sme neboli celý čas doma, sme boli dni predtým preč a mala som dve topánky na výber. Jedny boli tieto a druhé boli botasky, ktoré boli ale trochu špinavé a nedali sa tak ľahko umyť, lebo to je špeciálny materiál. A tak som si hovorila, že lepšie by som sa cítila, keby si nám botázky, ale menej sa budem hanbiť, keď si dám tieto topánky. Že budem mať pocit, že budem vyzerať trochu lepšie a že si o mne nebudete myslieť, že si neviem umyť botázky. A tak mi to prišlo také pekné premostenie do chvály, že tie botázky sú aj tak doma špinavé, teda u kamarátky. A že niekedy toto spravíme, aj keď prichádzame pred Boha. Že v skutočnosti si len ako keby vymeníme tú škarečiu časť nás za tú krajšiu, čo si myslíme, že bude priateľnejšia, čo si myslíme, že sa Bohu viac bude páčiť. Teraz prídeme v nedeľu do zboru, všetci voňaví, pekní, čistí. Ale nezáleží na tom, ako vyzeráme v nedeľu, alebo ako v skutočnosti som si možno radšej mala druhé topánky, ale záleží na tom, ako žijeme ten náš život aj mimo týchto chvál, aj mimo tejto nedele, aj mimo týchto, neviem, hodiny, dve. A chcem nás naozaj pozvať do takej chvály, ktorá bude taká bezprostredná a bude naozaj taká chvála, akú cítime v srdci. Môže to byť taká chvála, ktorá možno, že bude taká hlbšia v našom vnútri. Možno niekto má chuť chváliť Pána a dať mu to tak riadne najavo. Tak vás pozbudzujem do toho, aby sme sa nepozerali na to, že kto sa pozerá, kto sa nepozerá, ako budem, nebudem vyzerať. Lebo to na tom dnes naozaj nezáleží. V skutočnosti si to len my myslíme, že je to dôležité. Ale chváľme Pána tak, ako ho chválime celý týždeň. Tak ako žijeme pre Neho celý týždeň. Ak to nerobíme, ak jednoducho je to len nejaká naša nedeľná povinnosť, ktorú si nejakým spôsobom plníme, alebo možno už niekto sa cíti vzdialený od Boha a už iba proste funguje v nejakej zotrvačnosti, tak buďme pred ním úprimní, lebo práve táto nedeľa môže zmeniť toto, v čom sme ako keby zastali, alebo kde sme sa ocitli. Takže vás pozbudzujem, neviem, či zvyknete za postavy, alebo sedíte, alebo ako, ale cítite sa slobodne sa aj postaviť. Je to niekedy také lepšie, aspoň mne sa tak lepšie chváli. Ja tu mám stoličku, lebo niekedy si teraz musím práve že sadnúť. Takže akokoľvek, kto sa bude ako cítiť, tak hlavne, aby z celej duše bol blízko pri Bohu v tieto chvíle. To je deň,
ktorý dal nám Pán. Radujme sa, zazní pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, zazní pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, zazní pieseň chvál. Toto je deň, ktorý dal nám Pán. Radujme sa, zazní pieseň chvál. Jasaj Pánovi, jasaj Pánovi, jasaj Pánovi, jasaj Pánovi. Pána, on je prítomný, on je náš syn chválodný. Chváľme Pána, on je prítomný, on je náš syn chválodný. Chváľme Pána, on je prítomný, on je náš syn chválodný. Jasaj Pánovi, jasaj. Tak ja som naozaj rád, že tu môžem privítať brata kazateľa Sergeja Merešana aj s Alickou Merešan. Sergej je pôvodom z Ukrajiny, ale so slovenským občianstvom, čo je tiež jeden zo zázrakov, ako Pán Boh ho viedol. Sergej už od malička vyrastal bez rodičov. Jeho ocko ho opustil ako prvý a potom v 6 rokoch aj jeho mamka. Vychovala ho ulica a potom v neskoršom veku, myslím, že okolo 16 rokov, keď vás chytili ako policajti pri kriminálnej činnosti, tak dostal na výber, dostal milosť. Keď bol umiestnený v detskom domove a keď prišiel čas, keď mal opúšťať detský domov, tak zavolal na Boha. Lebo si uvedomil, že keď má odísť z detského domova, že sa opäť vráti na ulicu a vráti sa do všetkého toho, čo zažíval predtým a že to nemá zmysel. A v tom Pán Boh sa mu dal poznať, kedy poslal určitých ľudí, ktorí priniesli zmenu do jeho života. Ja vám odporúčam, aby ste si kľudne dali do YouTube Sergej Merešan a určite vám vyjde niečo aj z tohto svedectva, ktoré má naozaj svoje hĺbky. A ja sa teším, že môžem Sergeja poznať osobne. A bolo to v bode, kedy my s Aťkou sme boli v zbore v Nových Zámkoch a sme sa pýtali, Pane, chceš, aby sme tu ostali alebo aby sme išli ďalej? Ak nepošloš niekoho, kto nám naozaj ukáže hĺbku vzťahu s tebou,
tak chceme ísť tam, kam nás pošleš. A vtedy prišiel Sergej do nášho zboru a hneď od začiatku sme mohli zažívať také obecenstvo aj na skupinkách, kedy sme mohli naozaj, sme sa otvorili aj jemu, sme mu povedali, že ty si súčasťou našej rodiny a som veľmi, veľmi rád, že aj vďaka tým mnohým momentom, chvíľam a hodinám, ktoré sme strávili, či už na štúdium Božieho slova, alebo na modlitbách, aj spolu ako s ostatnými, takže to bol čas budovania. A potom prišiel čas, kedy sme sa rozišli akurát, aj teraz, keď sme boli pár dní spolu, tak sme rozprávali o tom, že aké je to zaujímavé, že Boh dáva na určitý čas niektorých ľudí spolu a je nám dobre, ale Pán Boh nám to nedáva iba preto, aby nám bolo dobre, ale aby sme sa budovali a potom aby sme mohli ísť na ďalšie miesta a šíriť to, čo sme prijali od Neho, aby aj ostatní mohli zažiť to, čo sme prijali od Pána. A tak ja sa teším, že je tu Sergej, a tak ja by som ho chcel pozvať, aby nám poslúžil slovom, a čo mu Pán Boh dal na srdce. Takže pekný deň, ráno, bratia, sestry, priatelia. Ja som tu už raz stál, ale pred ukrajinským obecenstvom, takže mal som možnosť troška si to nacvičiť. A teším sa, že teraz môžem stať aj pred slovenským obecenstvom, alebo teda väčšina z vás tu je, predpokladám, Slovákov. Ďakujeme za pozvanie. Keď sme dostali priestor pozdraviť, tak prinášame pozdrav z Nových Zámkov. My sme tam obaja za Lisko, ako ste už aj počuli. Pre mňa osobne je to taká výzva, privilegium, možno taký rešpekt, prísť, kázať, alebo tak odovzdať to, čo Pán Boh nám dal na srdce medzi vami. Tak mojou túžbou je, aby každý z nás odniesol to, čo Pán Boh chce každému z nás priniesť. Viete, to je tak, že ja niečo prinášam, ale Pán Boh tiež niečo prináša. Tak našou túžbou je, aby keď chce priniesť aj niečo z toho, čo my odovzdávame, tak aby to sme prijali. A dnes chcem hovoriť určite o niečom, čo súvisí. Peťo hovoril o tom, že niekoľko týždňov ste sa zaoberali témou Božej blízkosti alebo Božej prítomnosti. A to je naozaj veľmi dôležitá téma. V našom živote je to opakovanie kľúčová téma, kedy si uvedomujeme, že v tom stereotype aj kazateľskom dúfam, že si nemyslíte, že keď niekto je kazateľ, že ten je vždy duchovný a vždy má ten 100% kontakt s Bohom, že niekedy práve to štúdium a také služobné povinnosti nás dokážu dosť ďaleko odviesť od Božej prítomnosti, od takej manifestovanej, kedy naozaj človek je si vedomý toho, že je pri Bohu jeho duša, tam dokáže odpočínuť, dokáže sa inšpirovať. A myslím si, že to je niečo, čo aj v kresťanskom prostredí asi tiež sa môže udiať, kedy my veríme, ale neprežívame. Kedy my vyznávame, ale nezažívame. A to je dôležité, aby sme raz za čas si uvedomili, že kam sa treba vrátiť. Určite niektorí z vás možno poznáte rodinu Cekových, Pavle Cekov, ak nie, tak nie je to až tak dôležité, ale oni bývali jeden čas v Nových Zámkoch a ja som rád k ním chodil, oni ma pozývali a ja som tam už býval 2 roky, ale predstavte si, že oni bývali v takom nejakom mieste alebo na takej nejakej ulici, kde som skoro vždy zablúdil. Už, ja neviem, 20 krát som u nich bol, ale vždy som nejako trafil mimo. Tie uličky všetky boli rovnaké. A človek nevedel úplne identifikovať, že do akej má odbočiť. No a keď som sa tam strátil, čo bolo niekoľkokrát, tak som sa vždy snažil vrátiť na hlavnú cestu, pretože som vedel, že ako z hlavnej ceste, že to prvá odbočka doľava, druhá odbočka doprava a tak ďalej, že musel som sa vrátiť na hlavnú, aby som sa zorientoval, kde som a potom nánovo hľadal cestu. No myslím si, že v kresťanskom živote je to niekedy podobné. Že my v tých
povinnostiach, úlohách a zodpovednostiach, a nielen v kresťanskom, ale to je v každodennom živote. Každý z nás má nejaké povinnosti, zodpovednosti, niektoré sú náročné, niektoré sú ľahké a možno sa stávajú niektoré také momenty, kedy máte pocit, že ste strátení, že robíte všetko a veľa, ale zároveň neviete ani, kde ste. A že niekedy potrebujeme sa tak vrátiť na hlavnú cestu a opäť zistiť, že kde som a akým spôsobom nánovo sa mám uberať. Na čo sa mám zamerať. A v kresťanskom živote tiež, keď čítate Bibliu, tak tam máte veľa vecí, ktoré vám prídu na úm, do očí, na mysel, kedy máte pocit, že ste v niečom zlyhávate a kedy máte pocit, že niečo by ste mali robiť, kedy máte pocit, že niečo dlhé roky neviete urobiť. A potom sa tam moceme a trápime sa a nevieme, čo s tým. No a dobrá správa je, že je vždy hlavná cesta, ku ktorej sa môžeme vrátiť a z ktorej môžeme začať znova. No a tou hlavnou cestou, a o tom dnes by som chcel hovoriť, alebo takým stredobodom, aj v súvislosti s tým, čo teraz očakávame, že o pár týždňov budeme mať Veľkú noc, a chcel by som hovoriť o takom stredobode alebo centrum kresťanskej viery. Určite máte hlavné námestie Bratislava však. Neviem, ako tu v Bratislave, ale v Nových Zámkoch, že na námestie nájdeš všetko. Keď ideš na námestie, tak tam je všetko. Obchod, banka, advokátske kancelárie a naozaj za 5 minút tam nájdeš všetko. No a chcel by som, aby sme sa znova vrátili k takej hlavnej pointe, alebo centru, alebo stredobode nášho kresťanského vierovýznania. A zaujímavé, že na rozdiel od niektorých iných náboženstiev, keď študujete, či už je to moslimstvo, alebo islám, alebo možno nejaké iné náboženstva, tak každý z nich má nejaký stredobod, alebo nejaké základy. A spravidla často to je o tom, že aké to je a čo by si mal s tým robiť. Alebo ak chceš dosiahnuť nejaké šťastie, tak mal by si sa dostať do nejakého vnútorného duševného stavu, alebo mal by si zachovať 5 základných proste takých prikázaní, ktoré sa očakáva od každého veriaceho. A toto sú určité také úlohy veriacich z rôznych náboženstiev. A zaujímavé, že kresťanstvo nemá knihu ako centrum, ale osobu. To je veľmi zaujímavé, že keď otvoríte evanjelia, alebo otvoríme novú zmluvu, tak evanjelia, každý evanjelista, Matúš, Marek, Lukáš, Ján, každý evanjelista centrom toho, čo opisuje, robí osobu Pána Ježiša Krista. Keď sa pozrieme do niektorých takých miest, tak napríklad Matúš 3.17, tam čítame tieto slova, kedy Ježiš Kristus sa dal pokrstiť a Ján Krstiteľ jeho krstil, tak čítame tam, že otvorilo sa nebo, zostúpila holubica a zaznel hlas: toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zalúbenie, niektoré preklady hovoria, z ktorého mám radosť. Ktorý je taký jediný, ktorý mi robí radosť. Keď čítame Lukáš 24, Ježiš sa stretáva so svojimi učeníkmi a začína im hovoriť o tom, že Mojžiš, proroci a žalmy sú o ňom. Ešte dokonca aj stará zmluva je o ňom, len farizeji, zákonníci to nevideli. A keď Ježiš Kristus hovorí, že ja odídem a pošlem vám iného, tam sa spomína Trojica, on hovorí, že on oslaví mňa. Alebo poukáže na mňa.
Apoštol Pavol v liste Filipánom 3:8 hovorí, že všetko, čo som mal predtým, náboženstvo, disciplinovanosť, vedomosť, postavenie, on hovorí, že považoval som to, alebo považujem za odpad, ale to grécke slovo, Janko určite vie, že to znamená hnoj. V porovnaní s Ježišom Kristom, ktorého spoznal, tak to, čo mal, alebo čo veril, alebo na čo sa nejakým spôsobom spoliehal, že to bolo nič. A on hovorí, že a môjim cieľom je spoznávať ho, jeho vzkriesenie, jeho utrpenie a moc. Takže keď sa pozeráme na rôznych autorov, dokonca na samotného Pána Boha, Otca, Stvoriteľa, on ukazoval na Ježiša. A viete, čo znamená meno Ježiš? Meno Ježiš znamená Hospodin zachraňuje. Alebo Hospodin je spása. Inými slovami, Boh sa rozhodol, že Ježiš Kristus sa stane centrom a jediným, cez ktorého človek môže mať zmierenie s Bohom. On bude jediný, ktorý dokáže človeka obnoviť vo vzťahu k Bohu, vo vzťahu k sebe navzájom. On je ten druhý Adam, ktorý dokáže napraviť to, čo ten prvý pokazil. Ktorý dokáže obnoviť to, čo ten prvý úplne zanedbal. A Ježiš Kristus, viete, že Kristus teda nie je priezvisko, ale je to titul. A to znamená špeciálne vybraný na špeciálnu úlohu. Že má výnimočné poslanie. Že má jedinečné poslanie v Božích očiach a má mať jedinečné poslanie v očiach ľudí. Nie je to príkaz, nie je to obraz, nie je to povinnosť, ale je to osoba. O Pánovi Ježišovi Kristovi čítame, že on bol slovom, ktorý sa stal telom. Bol Bohom, ktorý sa stal človekom. Bol kráľom, ktorý sa stal sluhom. A teda, keď my hovoríme o kresťanstve a sme sa začali strácať v tom, čo by sme mali robiť, čo by sme nemali robiť, kto v čom zlyháva a ako sme na tom dobre alebo zlé, tak potrebujeme nanovo sa z toho celého vymotať a spýtať sa, kde to celé začalo. A o kom to celé je? A kto to celé naštartoval a ku komu to znova sa má vrácať? A je to Pán Ježiš Kristus, je to osoba. Viete, nemôžete s osobou mať monológ. Nemôžete sa stretnúť s osobou, vyrozprávať mu to, čo ste naštudovali predtým a odísť domov. Nemôžete sa stretnúť s kamarátom a povedať mu nejakú formulku a odísť domov. Manželstva by tak nefungovali. Ahoj, Alicka, ďakujem ti za raňajky, vidíme sa. Môžem ťa poprosiť, aby si mi umýla riad? Ďakujem. Ak náš vzťah kresťanstva s osobou je o tom, že niečo poprosíme, za niečo poďakujeme a cítime nejakú povinnosť voči tej osobe, tak sme niekde mimo, pretože na to je tá osoba, aby sme aj ju vnímali. Na to je tá osoba, aby sme vedeli, že ona vníma nás. Na to je tá osoba, aby ona s nami niečo prežívala a my, aby sme s ňou niečo prežívali. Nie je to na to, aby som cítil len nejakú zodpovednosť voči Alicke, alebo ona voči mne a niečo len robil, ale aby som emocionálne tam bol prítomný. Viete, ako to je muži, že ste na gauči, manželka niečo rozpráva, ale vy ste na ihrisku zároveň, alebo na kuchyni, alebo ja neviem kde. Že vieme byť telom niekde, ale dušou úplne niekde inde. Ale potrebujeme sa vrátiť opäť k tomu, že to je osoba. On hovorí,
on cíti, on vedie, on prežíva, on vie byť sklamaný, on vie sa tešiť, on vie sa hnievať, on vie byť zranený, pretože je osoba. A na tejto osobe sa založilo kresťanstvo. To, že potom kresťanstvo sa začalo od tejto osoby nejako sa vzdialovať a preberať len to, čo povedal a len to, čo urobil, bez osoby to, čo urobil a to, čo povedal, sa stráca zmysel. A preto my nasledujeme nie len to, čo povedal Ježiš, ale samotného Ježiša. A preto my nielen veríme tomu, čo povedal, ale veríme v Neho. Ježiš niekoľkokrát hovoril, verte vo mňa. Nie to, čo som povedal, nie to, čo som urobil, ale to, kto som ja ako osoba. Takže Ježiš Kristus je centrum kresťanskej viery ako osoba. Keď toto strátime z dohľadu, tak sme sa strátili v kresťanstve. Keď strátime kontakt s touto osobou, keď strátime vnímanie s touto osobou, tak sme strátili pointu toho, o čom je kresťanstvo. Môžeme to robiť, môžeme tomu veriť, ale stále niekde budeme strátení. Potom ďalšia vec, ktorá robí kresťanstvom takým centrom, a to čítame v prvom liste Korintianom, 1 Korintianom 1:18-24, veď slovo o kríži je bláznostvom pre tých, čo sú na ceste k záhube. Nám však, ktorí smerujeme k spáse, je Božou moc. O veď je napísané, zmári múdrosť múdrych a rozumných rozumných zničím. Kde je múdry, kde je zákonník, kde je rečník tohto veku? Neobrátila zda Boh múdrosť tohto sveta na bláznostvo, pretože svet s prejavou Božej múdrosti nepoznal Boha svojou múdrosťou. Zapáčilo sa Bohu zachrániť bláznostvom tejto zvesti tých, ktorí vedia. Židia totiž žiadajú znamenia a Gréci hľadajú múdrosť. My však hlásame Krista ukrižovaného. Pre Židov síce pohoršenie a pre pohanov bláznostvo, ale pre povolaných, tak Židov ako aj Grékov, Krista, Božiu moc a Božiu múdrosť. Viete, my žijeme v kultúre, kedy povedať, že verím v Ježiša Krista ukrižovaného, nič nie je akože výnimočné. To už sme sa naučili. Ale v rímskej ríši povedať, že verím v Ježiša Krista ukrižovaného, bolo bláznovstvom. Prečo to bolo bláznovstvom? Preto, lebo na kríži mohol zomrieť najhorší zločinec alebo vzbúrenec. Keď niekoho ukrižovali, tak to bol buď veľmi zlý človek alebo vzbúrenec. Buď spáchal nejaký zločin, niekoho zabil alebo povstal proti rímskej ríši. Rímskeho občana bolo zakázané ukrižovať. Pretože pre rímskeho občana to sa považovalo za obrovské poníženie. Rímskych občanov nekrižovali. A teraz predstavte si zaujímavý paradox, že apoštoli idú do sveta a hovoria, že my veríme v zločinca. Vďaka ktorému máme odpustené hriechy. My veríme toho, ktorého ukrižovali, čo znamená, že tam viseli väčšinou najväčšie zločinci. A my veríme, že cez neho Boh priniesol záchranu. Vďaka tomu, čo sa stalo tam, môžeš mať odpustené hriechy, môžeš byť zmierený s Bohom. Môžeš mať obnovený život. Pre nás to je nepredstaviteľné, ale vtedy, keď oni počuli, že ty hovoríš o kríži, kde viseli zločinci, že tam sa udialo niečo výnimočné. Všimnite si, že apoštol Pavol nehovorí, že my zvestujeme mocného Krista. My zvestujeme múdreho Krista. My zvestujeme Krista, ktorý uzdravoval, oslobodzoval. Ale on hovorí, my zvestujeme ukrižovaného Krista. Veľmi silná vec.
Prečo ukrižovaného? Pretože vyslobodením z démonov, alebo od démonov, alebo uzdravením ľudia neboli zmierení s Bohom. Pretože uzdravenie malomocenstva ľudia opäť začali hriešiť a opäť sa stali otrokom svojich hriechov. Keď Ježiš vyhnal démona, on nepovedal, je dokonané. Keď uzdravil, nepovedal, je dokonané. Ale keď zomieral, povedal, je dokonané. A tak, keď my chceme byť silní, keď my chceme byť múdri, tak to nie je úplne o tom, že idem si naštudovať. To nie je úplne o tom, že idem sa zdisciplinovať. To nie je úplne o tom, že niečo zo sebou správim, aj keď to je veľmi podstatné. Ale to je o tom, že sa pozriem na toho, ktorý bol slabý, a na toho, ktorý sa dal ukrižovať. Pretože tam čítame, že tam je Božia moc. Pretože tam čítame, tam je Božia múdrosť. Tam je Božie odpustenie. Tam je Božia obnova. Viete, že spása v gréčtine znamená aj uzdravenie, aj oslobodenie, aj večná záchrana. Že to nie je len záchrana z pekla, ale to je duševné, duchovné, fyzické uzdravenie a sloboda od hriechu, ktorý nás mámil, a uzdravením sa z toho nevieme vymotať. A ukrižovaný Kristus povedal, že je dokonané. Je to teda o ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi. A nie len, že to je ukrižovanom, ale v 15. kapitole 1. listu Korintianom apoštol Pavol hovorí, že ak Kristus nevstal z mŕtvych, darmo veríme. Darmo vyznávame, že naše hriechy sú odpustené. On hovorí, že stále ste vo svojich hriechoch. Stále ste otrokmi svojich hriechov. Stále ste poddaní tomuto pánovi, ktorým je hriech. Tomuto otrokárovi, diablovi. On hovorí, že ak Kristus nebol skriesený, to, čo hlásame, to, čo mu veríme, je zbytočné. To, že tu sedíme, je zbytočné. To, že mňa počujete, je zbytočné. A Kristus zostal v hrobe. Ak to skončilo len jeho ukrižovaním. Druhá bláznivá správa. Lebo apoštol Pavol prišiel za ľuďmi a hovorí, viete čo, my veríme Krista ukrižovaného, čo pre iných to znamenalo, že tam väčšinou sú zločinci a vzburenci, a on bol vzkriesený. Čo mi to rozprávaš? A cez neho máš možnosť odpustenia hriechov. Cez neho máš nový život. Cez neho máš slobodu od svojich hriechov. Druhá zvesť o bláznostve. Že je niekto vzkriesený. Ako sa cítite, keď prídete na pohreb? Napadne vás vôbec, že tento človek môže teraz sa postaviť a odísť domov? Už ste videli niečo také? Bol by som zvedavý, kebyže niekto z vás sa stretol s takým, že sa vám zaklope na dvere niekoho, niekto, na koho pohrebe ste boli pred 3 dňami, že ahoj, vieš čo, tak som sa rozhodol vrátiť. A Ježiš sa takto ukázal 500 a viac ľuďom. 11 z 12 učeníkov Ježiša Krista zomreli kvôli tomu, že oni nechceli sa vzdať presvedčenia, že on je vzkriesený, on je živý. On nezostal v hrobe, on nezostal krývať, že niektoré predpokladajú, že možno nebol až tak zbitý, tak sa niekde odvláčil, alebo, ja neviem, po štvoriciach sa niekde od toto a tam skapinál pomaly. On nie je krývý ani chromý, on je živý. A viete si predstaviť, že títo 12 ľudia boli ochotní nechať tu svoje manželky, svoje deti?
boli ochotní zomrieť za svoje presvedčenie s vedomím o tom, že budú mať manželky s niekoľkými deťmi, ktorí tu na tejto zemi zostanú sami? Kto sa o nich postará? Ale oni povedali nie, pretože každému z nich bola dána možnosť zapri to význanie, že veríš niekomu, kto je vzkriesený. Oni povedali, ja radšej zomriem. Viete si predstaviť moc, ktorá bola v ich živote? Moc, ktorá prekonala strach zo smrti. Moc, ktorá prekonala strach z toho, že čo bude s mojimi deťmi a s mojou rodinou, keď oni tu zostanú bezo mňa. Viete, čo to bola za moc, ktorá prekonala to a ktorá im dala istotu, že o tieto moje rodiny, naše rodiny, bude postarané? Aká to mohla byť moc, aké to mohlo byť presvedčenie, že ľudia boli ochotní dať svoj život, len aby sa nevzdali svojho presvedčenia? A v Biblii čítame, že vierou v túto osobu, vierou v toto bláznostvo, ktorým je ukrižovanie a vzkriesenie, on hovorí, že ľudia dostávajú Božiu moc. Ľudia sa stávajú múdrym. Ľudia sa stávajú zachránenými. Ľudia sa stávajú slobodnými. Ľudia sa stávajú uzdravenými. A taký, ako som ja, ktorý som bol veľmi ďaleko a veľmi hlboko a veľmi strátený, to, že mi Pán Boh dal milosť uveriť v túto bláznivú zvesť, ma zachránila. Zachránila možno zo samovraždy, zachránila možno z predrogovania, zachránila možno, ja neviem ešte z akých hlúpostí, ktoré by som narobil. A nielen z vonkajších hlúpostí, ale zo mňa samého ma to zachránilo. Z mojej horkosti, z mojho neodpustenia, z mojho hnevu a z mojej nespokojnosti, čo sa to so mnou deje a prečo. Viera v tohto Krista, ktorý bol ukrižovaný, ktorý bol vzkriesený a ktorý je živý, zachraňuje, oslobodzuje, obnovuje. A tak sám Boh Stvoriteľ urobil Ježiša centrom. Centrom záchrany, centrom posolstva. Jeho učeníci, evanjelisti, oni urobili Ježiša svojim centrom, centrom svojej knihy, svojich kníh. Keďže hovoríme o tom, že Božie slovo je Biblia, tak Boh sa rozhodol, že Ježiš sa stane centrom starej a novej zmluvy. A tak moja otázka na teba, na nás, koho urobíme centrom? Alebo čo urobíme centrom? Čo je tou hlavnou cestou? Tou hlavnou vecou? Alebo tou hlavnou osobou, ku ktorej sa snažíme utekať, vďaka ktorej sa snažíme oslobodiť, obnoviť, potešiť, zregenerovať? Čo je tým stredobodom tvojho života, brat, sestra, priateľ, ku ktorému sa utekáš, na ktorej sa nadíjaš, v ktorej dúfáš? Pretože ak si kresťan a tvojim centrom nie je Pán Ježiš Kristus ako osoba, jeho ukrižovanie, jeho vzkriesenie, si strátený. Ja som strátený, my sme strátení. Ale ak nie si kresťan, chcem ti povedať, že len v tomto človeku a zároveň Bohu, ktorý bol ukrižovaný a vzkriesený, máš možnosť sa oslobodiť,
máš možnosť sa obnoviť a máš možnosť byť zmierený s Bohom. Máš možnosť byť zmierený so ľuďmi, ktorí sú okolo teba. Máš možnosť dospieť k odpusteniu a máš možnosť odpustiť. Pretože v jeho ukrižovaní a v jeho vzkriesení a v jeho živote je moc. Je múdrosť, je spása. A tak chcem ťa pozbudiť, vás, nás, aby sme nánovo uverili, že my neveríme mŕtvého Krista, ale živého, ktorý svojim ukrižovaním zveril na moc spásy, odpustenia, záchrany. Pane, pomôž nám znova vzhľadnúť, tak ako list Židom hovorí, upierajte svoj zrak na Ježiša, povodcu a završovateľa našej viery. Pane, on je ten, vďaka ktorému naša viera je naštartovaná a je ten, vďaka ktorému naša viera bude aj ukončená. Nevďaka nám, nevďaka našej snahe, nevďaka našej disciplíne, ale vďaka viere a zraku upretému na ňom. Tak ja ťa prosím o to, aby tento zbor, Pane, a naše životy, keď sa cítime byť strátení, aby sme nádovo sa vrátili k tomu, kde to celé začalo. K Tebe, Pane Ježišu, ktorý si sa stal centrom, základom spásy, slobody, zmierenia a nového života. Ja tak žehnám, Pane, celému tomuto spoločenstvu nový život. Pane, uzdravenie je, žehnám slobodu, Pane, ak to je niekto, kto je zviazaný dlhé roky nejakým hriechom a stále zapasí s tým, že by niečo mal urobiť alebo niečoho sa vzdať, ale zabudol na to, že to je, Pane, o zdvihnutie svojej viery a svojho zráku na Krista ukrižovaného, ktorý je Božou mocou. Nie na svoju stáhu, ale na Kristovo dielo. A ja tak ťa prosím, Pane, o tých z nás, ktorí možno majú zaslepené oči a často slabo vidíme Teba ukrižovaného a vzkrieseného. Daj nám nanovo uzrieť radosť, vďačnosť a také fascinovanie, že my sme uverili, Pane, Tebe, ktorý si centrom, ktorý si spásou, ktorý si nádejou, ktorý si životom. A kedykoľvek dvíhame svoje oči k Tebe, tak dostávame novú silu. Prosím, Pane, aby si dal do nášho života každému jednému z nás to, čo potrebuje, aby Kristus sa stal nanovo centrom nášho života. Amen.
Poďakujem za zbierku. Drahý Ocko, tak ja ti ďakujem za to, že všetko, čo máme, a keď to porovnáme s tebou, tak je to obyčajný odpad. Niečo, čo nemá cenu, nemá hodnotu. Pane, ďakujeme ti za to, že aj tieto peniaze, keď majú takú nízku hodnotu, pane, keď sme ich prijali od teba, ďakujeme ti za to. Ďakujeme, pane, za to, že aj to málo, čo máme, a môžeme tebe prinášať, pane, aby ty si to požehnal, aby si mohol rozmnožiť, pane, aby tak ťa chceme prosiť, aby ty si nám dával múdrosť, ako máme správovať aj tieto financie, aby boli na požehnanie, pane, aby mohlo byť oslávené tvoje sväté meno. Chválime ťa za to všetko. Amen. Nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodin obráti svoju tvár k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen. Ja by som ešte poslednú vec chcel. Ak niekto bol dotknutý týmto slovom, ktoré sme počuli, a mal by túžbu prísť dopredu. Ak by sa chcel rozprávať alebo modliť s bratom kazateľom Sergejom, tak cíte sa slobodný teraz prísť, osloviť, povedať, môžeme sa spolu modliť. Buďte požehnaní.